Vítajte na našom spoločnom podcaste s Eugenom a Michalom. Náš podcast sme pomenovali Pod pultom, keďže sme obidvaja svadobní a eventoví DJ. A pod pultom preto, lebo nebudeme sa rozprávať len o svadbách, bude to aj z nášho života a rôzne iné témy. Samozrejme, tieto témy nám prezradí koleso. Michal vysvetlí, ako to bude prebiehať. Na kolese sa nachádza 14 políčok so 14 otázkami, ktoré sa budeme snažiť vám zodpovedať. Samozrejme, pokiaľ by ste mali aj vy nejaké otázky, tak môžete do komentu zanechať otázky alebo nám to priamo poslať a v ďalšom dieli sa budeme týmto otázkam venovať. Ja myslím, že všetko bolo povedané a poďme na prvú otázku. Točím ti, hej? Dobre, toč mi. Dúfam, že mi vyberáš nejakú peknú a príjemnú tému. Hej, na úvod však. Na úvod, nie nejaká hlúposť, samozrejme. No, ak si zažil omamné látky na svadbách u hostí, prvá otázka. Ako si sa v tejto situácii zachoval a ako to prebiehalo? Myslím si, že každý z nás DJ-ov túto situáciu zažil úplne bežne a už je to bohužiaľ aj bežné alebo viackrát viditeľné na tých svadbách, že tam patria aj tie drogy. Nepatria, ale sú na tých svadbách aj tie drogy. Áno, nepatria, samozrejme. A ako som sa zachoval, tak ako profesionál, ja to rešpektujem, je to ich rozhodnutie. No a ako to prebiehalo, niekedy veľmi komicky, keď sa hrali pomalé žánre a človek tam behal a hej, čiže nejak tak, no. Toľko to k tomu, Eugen? Áno, no, je to prerastené z klubov na svadby, neviem z akého dôvodu toto vzniklo, lebo tam tí ľudia nevedia sa úplne kontrolovať popri takýchto netradičných látkach a naozaj, ako si rozprával, už pri obrade, keď sa niekto mrví zaseknutý v slnečných okuliaroch a slaďaky, úvodné kolo a už tam štrikujú, už sa tam mrvia. Reálne je dôležité vedieť, jednať s takýmito ľuďmi. Treba byť k ním pozitívny. Určite. Nenarážať na to, že v akom sú stave, ako vyzerajú, veľakrát nie veľmi dobre. Treba to nechať tak, oni sa z toho vyspia, život ide ďalej, ale my sme profesionáli, proste čo sa stane na svadbe, to ostane na svadbe. Niečo ako Las Vegas. Tak. Las Vegas, áno. Aj keď dneska tu určite budeme preberať témy, ktoré sa nám stali, ktoré sme zažili a nebudeme to menovať a nebudeme určite konkretizovať svadbu alebo priestor. A ak sa niekto v tom spoznáte, tak to neberte nijak zlom. Proste sú to naše skúsenosti, ktorými proste sa s vami podelíme. Teraz ťahám ja Eugenovi otázku. Začali sme z hurta, no tak budeme pokračovať z hurta. Op, a je to tam. Poď. Keď niekto netancuje, stáva sa ti to? Čo je dôvod? A poraď svoje riešenie. Dobrá téma. Stáva sa? Keď ľudia netancujú, sú rôzne situácie, prečo netancujú. Prvá z nich môže byť, čo sa stáva najčastejšie, že je veľmi skoro ešte. Keď je obrad o 2:00, o 5:00 už sa večeria, o 6:00 sa už otvára tanečný parket a je naozaj za denného svetla najedený jeden drink ledva v sebe. A je naozaj skoro. Potom ďalšia skupina ľudí je tá, ktorá si predstavuje tú zábavu tak, že nemusí nič robiť. Jemnejšie žánre, nech sa oťukajú, keď sa neoťukajú, ideme ďalej. Stále môžeš ten večer dohrať veľmi v pohodovom štýle. A posledná, najhoršia kategória, čo hostí, čo je, tak oni na tej svadbe nechcú byť. Oni tam proste nechcú byť. Nechcú byť, a prepáč, že ti skočím do reči, nechcú byť, alebo podľa mňa je aj tá vec, z takého toho môjho pohľadu, že aký som ja, že nie som moc tanečný, alebo tanečný parketový lev, hej, čiže proste sú ľudia, ktorí naozaj sú niekde bokom, dajú si drink s kamarátmi a tak ďalej. Čiže aj takí ľudia sú. Ale myslel som inú kategóriu ľudí, ktorí naozaj, že nie, že sú takí hambliví, potrebujú čas, alebo chcú byť niekde v pozadí si to užívať, ale sú aj tam takí, ktorí tam boli pozvaní len z povinností a nemajú vzťah k tomu páru. Áno. A vtedy si to netreba brať za svoju vinu. No ale to už je na každom DJ-ovi toto vyhodnotiť a to zistí len tým, že to zažije. Tak. Hrať. Čím viac človek zažije, tým je viac nad vecou, tým bude menej viniť samého seba z toho, že spravil všetko preto, aby sa ľudia mali dobre a oni sa nechcú mať dobre. Súhlasím. Akože hovorím extrém, hej, samozrejme. Áno, vždycky sa to uvoľní.
keď dáš tú energiu, dostaneš ju späť, len nie hneď od prvého songu v prvej minúte, hej, že ruka hore. Tak. Je v našich hlavách veľakrát. Ale ty to veľakrát máš rád. V prvom kole udreť hneď bomby. Ale ja nie som normálny, ja porovnávam každú jednu svadbu s tou najlepšou, ktorá existovala, že od prvého kola, najlepšia z môjho pohľadu, keď už ľudia sa pomaly vyzliekali na tanečnom parkete a bolo prvé kolo. Hej, a boli relatívne triezvi, hej, že proste naozaj, že tigri, všetko tigri. A no, treba brať ohľad na tých ľudí. Nie je to o nás, je to určite o tom danom páre. To by si každý z dodávateľov mal uvedomiť, ale to bude možno na iné témy. Ale k tejto téme ešte by som sa možno ja osobne trošku vrátil. A čo by som naozaj ocenil od ľudí, OK, každý sme nejaký, nie všetci chceme tancovať, ale zoberte si ten drink a choďte na ten parket a stojte na tom parkete s ľuďmi, ktorých máte radi a ktorým ste tam v ten večer prišli. Nemusíte tancovať, stačí sa mrviť. Eugen, ukáž, že by sa mohli mrviť. Ukáž nám to, Eugen. No, a tak to stačí s tým drinkom a nič viac netreba. Je to vždy lepšie. Nemusíš tancovať. Je to vždy lepšie, ako keď sedíte niekde sami pri stole alebo na druhom konci sály. Proste je to lepšie pre fotografa, je to lepšie pre DJ-a, je to lepšie sa cítia tí mladomanželia a určite príde aj čas na tú vašu pesničku alebo vaše pesničky, ale toto podľa mňa na Slovensku chýba, že proste aj keď sme tanečníci, tak tam nestojíme a sme niekde v kúte strčení. Baby je v kúte, no. Dobre, ideme. Až do 4 ráno. Ideš ty mne? Ja tebe točím? Áno. Dúfam, že to... Dobre. Ako reaguješ na hostí, ktorí si pýtajú neustále skladbu mimo predstav mladomanželov? Čiže mimo predstav mladomanželov... Trvajú si na tom svojom. Áno, že je to blacklist tým pádom, lebo keďže je to mimo... Mašinka, alebo... Áno, Ježišmaria, Pane Bože. Áno, stávajú sa aj takéto situácie samozrejme, kde napríklad mám tie ľudovky v blackliste, ako štandardne mám ja v blackliste JDD mašinku, borovičku a podobné hity tomuto. Tak samozrejme, keď si to niekto vypýta a príde za mňou 3 krát za ten večer, tak sa opýtam tých mladomanželov teda, že či to prekusnú a či to môžem zahrať. Pokiaľ mi povedia áno, tak to zahrám, pokiaľ mi povedia nie, tak tomu človeku to jasne a zreteľne vysvetlím, že si to neželajú mladomanželia a sme tu kvôli ním a jednoducho tú pesničku nezahrám. Veľmi pekne si to povedal. Ďakujem pekne, Eugen. Ideme ďalej. Toč. Počkaj, nech nevidím. Otázku. Je to tam, ide sa vyzliekať, pome. Dobre, vyzliekať sa dneska nebudeme. Hral si svadbu svojej ex? Ak nie, urobil by si to? Nehral, vôbec, že nehral. Bola tam situácia, kedy by sa to mohlo udiať, ale v tom momente to bolo ešte veľmi čerstvé. Keby tu bola nejaká veľmi dávna známosť, povieš si, že vie o tom ten ženich, nevie o tom ten ženich, cítil by si sa trápne. Asi z princípu by to bolo dobre nezobrať. Určite, ja osobne by som jedine, keby si nemal čo žrať. Že musím tú svadbu zobrať. Takže, ale myslím si, že sa zhodneme obidvaja na tom, že hrať svadbu svojej bývalej je asi divné. Je divné. Radšej zober nejakú akciu pod cenu, áno, ako istoto hrať. Tak. Poďme ďalej. No poďme ďalej. Niektoré naťahujeme. Zahraš skladbu, ktorú ste mali vybranú na prvý tanec. Vieš. No zatiaľ máme dosť. Počkaj, to ja tebe čítaš. Teraz som ťahal. Toto je to motanica, čo? Sa strácame v tom. Prvý podcast, vítajte. Čo robí podľa teba výborného DJ-a? Keď chceš zorať tieto vlastnosti podľa poradia dôležitosti. Výborného, nie dobrého. Výborného a dobrá otázka. Ale veľmi akože... Teda ideme podľa poradia, čiže tak, ako by to malo ísť. Podľa tvojho môjho pohľadu. Keď pozoruješ nejakého šikovného DJ-a. Idem o tom, že začína to podľa mňa od nejakých tých... Od teba, ako človeka, hej? Čiže myslím si, že je to v prvom rade ten prístup, zodpovednosť, ľudskosť, proste byť priateľský, či tým hosťom, ktorým hráš. A naozaj urobiť všetko preto, aby sa tí ľudia zabavili, aj keď niekedy proste sú požiadavky hudobné, ktoré nechceš hrať, ale urobíš to, pretože vieš, že urobíš tých ľudí šťastnými alebo spokojnými. Takže toto sú tie prioritné, čo sa týka toho DJ-a. A určite to je aj to technické vybavenie, ktoré proste je veľmi dôležité. A ja osobne tu musím povedať túto vec, neznášam, keď niekto príde na svadbu odohrať a prezentuje sa ako top DJ a dojde tam s 2 derbičkami, to sú také 80 rokov svetielka blíkajúce,
dva reproduktory a šupne tú konzolu na ten stôl. Videl som, že na kýblok. Na čokoľvek. Videl som, že na kýblok. Alebo na kartón. Áno. A v podstate všade vidíte káble, tamto, proste to považujem za naozaj, keby to bolo pred 20 rokmi, poviem si OK, ale dneska sme v roku 2025, kde sú strašne veľa možností, ako vyriešiť. Za málo peniazy vyriešiť to, aby to bolo naozaj pekné a elegantné. Čiže to je ďalšia vec, aby to bolo naozaj pekné a elegantné. Reprezentatívne, proste tak, ako sa to hodí na tú svadbu. Takže to je ďalšia vec. To je asi tak všetko k tejto téme, čo by som ja chcel povedať. Chceš niečo ešte ty, Eugen? Ja by som ešte doplnil to, že tí novomanželia investujú nie malé peniaze do výzdoby, do obrusov, krásne kytice a preto aj my by sme mali doplniť ten vizuál tým, že si ich uctíme, tým, že prídeme pekne uhladení s tým upratané káble, aspoň rovný obrus vyžehlený. Ako nemusíte si kupovať drahú techniku, stačí len sa pozrieť spredu na to a nepogrcať sa. Hej? takže naozaj niekedy je to extrém a to ani nezáleží na tom, či beriete akciu svadbu za 200 až 800 eur, stále sa to dá za malo peňazí vyriešiť, takže prosím pekne, nerobte to tým ľuďom, aspoň sa upravte a tému oblečenia, to si ešte rozoberieme na budúce. To na budúce. Lebo toto budeme do zajtra. Takže ideme točiť. Eugenovi otázku. Takže ideme ďalej. Máme. Najčastejšie chyby pri zostavení playlistu. Aké máš rady? Čiže keď mladomanželia zostavujú playlist, ako by si im poradil, aby ten playlist bol naozaj asi... Viem. Nech sa páči. Najväčšia chyba pri zostavovaní svojho playlistu na svoj vlastný svadobný deň je to, že tam dám veľa slaďákov. Proste áno, keď mám rád jemnú hudbu, to je v poriadku, ale ja ako DJ sa nemám ako k tomu postaviť ani inšpirovať, lebo my chceme ľudí v pohybe. Tak, toto som úplne, keď si to povedal, že veľa slaďakov, ja som dostal playlist. Normálne takto ťa triaslo, že to chceš povedať. Áno, lebo ja som dostal playlist a prepáč, že ti skáčem do reči. Dokončí, ale v tom playliste bolo, poviem príklad, 40 pesničiek. A 38. 39 slaďákov, no pre Boha, my nechceme tancovať slaďáky. My chceme, aby tí ľudia skákali na parkete, hej, proste... Slaďaky ani do podmazov sa moc nehodia. Nie. Lebo tam klesá energia ľudí. To si preberieme na budúce. Určite. Podmazová hudba, veľmi dôležité. Tak. Kto točí? Točím. Točíš. A zastočíš. Dáme najbližšiu. Dobre, to by sme mali. Aká skúsenosť ťa najviac posunula za posledných 12 mesiacov? Môže to byť čokoľvek. Svadba, technika, ľudia. Za posledných 12 mesiacov určite to, že spolu jamujeme, ak to mám tak povedať. Čiže... Michal, čo je to jamovanie? Že sa stretávame spoločne s Eugenom tak 2-krát do týždňa a hráme jeden cez druhého rôzne žánre hudby. Proste skúšame si nejaké kombinácie prechodov, rôzne kombinácie pesníčiek, takže toto ako DJ-ský ma posunulo najviac a určite to je aj tá technika, ktorá je stále obnovená, alebo neviem, ako to mám povedať, proste toto sú tie posuny, ktoré aj ja mám, alebo teda u mňa nastali. Ja ťa ešte doplním, či je niekto voľnočasový DJ, či je napolovičný úzväzok DJ, alebo či je full-time, plne vyťažený svadobný DJ, nemal by zabúdať sám na seba, na hudbu, ktorú má on rád. Určite. Lebo keď myslí len na druhých, je to priemerné, neosobné a ako sme hovorili, tie najdôležitejšie vlastnosti výborného DJ-a je to, že je dobrý človek a ten človek nemôže byť dobrý, pokiaľ si neváži samého seba. A neskúsi zahrať na... Sa nám rozfúkalo. Nemôže zabúdať aj na žánre, ktoré on má rád. Nemusia stále fungovať, ale aspoň to skúsiť, aspoň sa zabaviť s tými ľuďmi. Takže... Tak, súhlasím. A naozaj nevenovať sa hudbe len v daný ten večer. Aj inšpirovať sa, nové žánre, aj čo nepočúvam, aj tie ľudovky si kľudne dobrať. Nedávno som triedil ľudovky, čo som sám seba nespoznal. Michal ma už sprdol, že či som v poriadku, tu sám zavretý. Takže poďme dať ďalej. Ideme na ďalšiu otázku. Máme všetko? Áno. Dobre, OK.
Pamätáš si vždy mená mladomanželov? Akú máš pomôcku? Nie, nepamätám. No, prvá pomôcka. Harmonogram, mená, hej, veľkým písmenom. Hej, čitateľné. Čitateľne, lebo je tam veľa vecí. Ľudia tancujú, netancujú, to sa deje, prichádza torta padá. Ja ani v takej situácii nemôžem popliesť tie mená. Určite. A môže to len byť vzniknuté tým, že máme tam veľa vnemov a pomýliš sa, aj veľa mien znie veľmi podobne. Mňa si pomýlili s Edom, aj keď som Eugen. Áno. Stáva sa. Ty hráš tým Edom? Áno, s Eugenom hrávam, áno. Jeden fotograf má ešte takú špecialitku, neviem, či to je nejaké veľké know-how, má normálne smart hodinky. Áno. A ako pozadie má ich mená. Takže vždy, keď sa pozrie na čas, tak vie mená. Tak to je pecka. Keby čokoľvek prišlo. To je vychytávka dobrá. Keby som vedel, kto to tak má, ale nechcem teraz akože... Tak keď to pozeráš, pán fotograf, tak veľmi dobre, veľmi dobre. Tak veľmi dobre a kľudne nám to tu môžeš napísať. Takže keď si zle pamätáš mená, treba si kúpiť smart hodinky za 800 €. Ja nenosím nič, ani hodinky, a keď si blbý, tak šperky. platíš. Dobre. Ideme ďalej, Eugen, točíš. Není možné. Aká je tvoja rada mladomanželom, ktorí sa nevedia zhodnúť na hudbe? Je to, aj veľakrát sa to stane, že majú rozdielne tie hudobné predstavy. Hej. Takže je to úplne v poriadku. Takže poviem príklad, ženich má rád rockové veci, punk rock, metal a podobne, proste takéto hardcore veci. Dobrý žáner si vybral. Áno, tak vieme to samozrejme zahrať v tých neskorších hodinách, tak aby aj on prišiel na to svoje. A nevesta napríklad má obľúbené, ja neviem, Millennium skladby. Alebo Britney Spears, hej? Príklad. No. Takže toto vieme zahrať zase skôr. Takže všetko sa dá nakombinovať tak, aby to dávalo hlavu a petu. Takže určite zase by bolo blbé zahrať Britney Spears a dajme tomu hneď po nej AC/DC, to je asi úplne nezmysel. Rammstein. Alebo Rammstein, úplne, veľmi áno. pekná kombinácia. Alebo Prodigy a podobné veci. Takže nájsť tomu hlavu a petu a to je tak asi všetko. Euženko, ideš ty? Poďme. Takže najbližšia je táto, ružová. Poď. Nech tu nie sme do rána s točením kolesa. Najdivnejšia kombinácia skladieb za posledný rok. Opíš aj situáciu, ako sa stala. Euženko? Áno, stáva sa to dosť často. Myslel by som, že nie až tak často, keď som bol mladý a neskúsený. Po polnoci, keď tam ostane určitá skupina ľudí, dajme tomu 1/3 ľudí ide spať, sú unavení, alebo aj z mladých odídu, aj zo starších odídu. Tá malá skupina ľudí chce časovo vytrieskať maximum zo svojej žúrky, ktorá na svadby nechodíš tak často, hej, dá sa tak povedať. Aj celkovo na žúrky po 30-ke. No ako nechodím často, ja som tam každý víkend. Vždy na inej. Keď by si nerobil to, čo robíš, tak akože je to veľká bieda. Áno, áno. By si raz ročne niekde asi si vyhodil z kopytka. Súhlasím. A tým pádom sa tam niekedy mieša stará generácia s mladou generáciou. Takže máme jednu skupinu, čo chce house, elektroniku, drum and bassy, hip-hopy, bangre, mashupy. A potom je tam stále babička, ktorá by si chcela dať tých kandračovcov, mámia hrušku. Teraz ako to chceš spojiť? No takže netreba sa snažiť vyhovieť všetkým naraz, lebo budeš vyzerať jak idiot. Normálne zahodiť jednu skupinu ľudí, zahrať pekné kolo, 15-20 minút, rýchlejšie striedať tie žánre, povedať niečo k mikrofónu, prečo miešaš takéto divné žánre spolu, musia to rešpektovať, je to o kompromisoch, takisto ako keď sa mladí bavia na oldisky, je milé, keď aj staršia generácia podporí nové žánre a bavia sa, dajú tomu šancu aspoň, hej, nie som tam sebec, nečaká, tá svadba není o mne, len ako, keď som len hosť. Je to o tých dvoch ľuďoch, je tam ten DJ a sme tam kolektív. Treba byť na jednej lodi. No, nemôže byť každý kapitán. Tak. Si pána, to bolo hlboké. Kapitáni sme tam len my dvaja. Presne tak. Tak. A neutravujte nás. Ideš, točíš. Točím. Dobre, takže najbližšia otázka. Toto asi vyzerá byť ono. To bude ono. Už tam máme posledné 3 otázky. Ideme do finále. Michal, spomeň, čo môžu do komentov to som chcel ja, aby si robiť. To spomenul ty. Nie, spomen to ty. Ja som to už spomenul. Dobre, ak máte návrhy na otázky do ďalších podcastov alebo do ďalších našich vydaní, určite ich dajte do komentu. Môžu byť úplne nedôstojné, môžu byť aj rozumné, aj zo zákulise z našich osobných životov, keby vás niečo zaujímalo. Dajte to tam, vyberieme, dáme do kolesa a budeme točiť. Ako na bratislavskej diskotéke a ideme ďalej. Ktorý virálny hit, čo ľudia pýtajú, nemáš rád? A ktorý sa ti naopak páči? Neplač.
Neplačem, už som v pohode. Tu sa zhodneme, hovor. Myslím si, že Pedro, to je ako to minulý rok to bolo veľa. Každý DJ to storkoval, ja som to tiež určite zahral párkrát, netvrdím, že nie. A netvrdím ani, že to by bola nejaká úplne že zlá skladba, ale proste nemusím to, hej, to je Pedro. A naopak, že čo mám rád, tak je to práve to Gimme Abba, tiež ktorá sa stala virálna práve na tých sociálnych sieťach. Budem súhlasiť aj z mojej strany, že naozaj tie nadčasové oldisky, ktoré aj ľudia nepoznali, sa pripomenuli vďaka sociálnym sieťam, TikToku a podobne, tak vieme to hrať a už sa necítime jak idioti, lebo to ľudia viac poznajú, žijú tým, ale sú to reálne dobré skladby, len nemali ako k nim prísť, keď sa narodili v roku 2010. Tak. A ešte si spomínam na jednu takú situáciu, že keď som pred 5 rokmi zahral niečo z tých talianskych hitov, tak kážeme napríklad Mama Maria. Áno, a dneska to proste trhá parket, ľudia úplne sa idú zblázniť. A prichádzajú dosali na to. Áno, aj na. Keby si to predtým zahral, takže... Ale to som hrával. Geriatria? Ja som to 5 rokov dozadu hrával. No. A bolo to, odozva z parketu bola veľmi slabá. Dneska je tá odozva oveľa lepšia a je to presne ako si povedal. Ledva prídeš do sály a už to pýtajú od teba. Tak. Hej, ale to je dobré, to ťa teší, lebo to je toto kvalitná ma teší, hudba. presne tak, pretože keď si nepýtajú jedené mašinka a vypýtajú si takéto veci, tak toto považujem za kvalitnú hudbu. Kvalitné Odyssey. Ideme ďalej, Euženko. Poďme ďalej. 3 otázky, posledné 3 otázky. Takže najbližšia aj táto. Poď. Spomeň svoj posledný trapas na svadbe. Kľudne aj staršieho vydania. No tých trapasov bolo veľa. Z mojej strany staršieho vydania. Dám dve veľmi rýchle historky staršieho vydania. Prvá vec. Poslali mi novomanželia na prvý tanec skladbu, ktorá bola len na YouTube od nejakého konkrétneho autora. No a ja som ju stiahol, všetko v poriadku, hej, nebola tam nejaká legálna cesta, oficiálna cesta, tak som to stiahol, sedí to v polke, to hrá, dobre, vidím, že to bude v poriadku. A ja to zahrám, prvý tanec, tá skladba odrazu ide do ticha a tam, prosím, dajte odber na môj kanál. Joj. To je blbé. Bolo to v angličtine, tým pádom to prešlo a odrazu tam šla nejaká uputávka na ďalšie video, úplne nejaká nabušená skladba a ja som na to pozeral, že čo mám robiť? Echo do ticha a ľudia už normálne začali na to tancovať. A ja som, že takto sme si dali ochutnávku z neskorších tanečných kôl a dal som tam nejaký slaďak na tanec s rodičmi, úplne jak idiot som sa cítil. Moja chyba, moja nepríprava. Povedz aj ty nejaký trapas. Vieš čo, akože toto sa stáva tieto špecifické pesničky niektoré, ktoré naozaj nikde nevieš kúpiť, nikde nie sú a sú vyslovené na tom YouTube. A musí si ich odtiaľ rýpnúť a potom to pustiť, ale teda vždy si to treba vypočuť, lebo toto je to riziko. Ty si odbočil, povedz nejaký Neodbočil trapas. Som. Ja mám povedať trapas, tiež som zažil tých trapasov zopár. Taký posledný, možno, že čo si tak pamätám, to asi 2 roky dozadu. Mal som privítať mladomanželov v priestore a mal som robiť aj rozbijanie taniera a tieto veci, ktoré štandardne nerobievam. Ale teda tu ma o to poprosili mladomanžele, pretože v tom priestore to nikto nebol schopný spraviť. Tak som si povedal, OK, však nenechám ich štichu. Tak sme išli na to a ako náhle sme išli vlastne rozbíjať tanier, tak som ho rozbil a v podstate chcel som povedať, že črepy prinášajú šťastie a nadviazať ďalej na tú celú debatu, ale nevypadlo to slovíčko črepy. Ja som normálne zabudol predveď, že rozbil som ten tanier a že... A teraz ticho. A ja hovorím, že neveste, že prosím ťa, keď rozbijem ten tanier, to ako sa volá to rozbité potom? Črepiny. A jak by to povedal, takže a črepiny nám prinášajú šťastie a pokračoval som ďalej. Ľudia, áno, samozrejme. Toto je najlepší video. Takže takýto trapas sa mi stal. No. A nedávno a dokonca teda mám aj nejakú recenziu peknú od nich, bolo to celkom dobrá partia ľudí, skvelá zábava a teda toto bolo taký, čo si pamätám akože nejak nedávno. No. No okno, áno, stáva sa to preto aj tie mená, všetko tieto dôležité informácie. Takéto veľké si to vytlač. Prináša. Dobre, posledné 2 otázky, rozdelíme si ich? Rozdielme si ich. Ideš prvý, ty mne a ja dám tebe. Dobre, zober. Pekne sme to odlepili. Opäť je to tu. Najdivnejšia otázka od hostia na tvoju adresu. Konkrétne teba. Konkrétne mne a najdivnejšia otázka od hostia. Tak určite si spomínam na veľmi komickú a zaujímavú situáciu, kde mi položil... Hral som normálne, štandardne som hral.
A musím teda povedať, že na tej svadbe som bol veľmi chorý. Za ten večer som zjedol asi 6 ibalginov a vysmrkal asi 3 krabičky servitok. A samozrejme pri mojom stole alebo na mojom stole bolo veľa servitok, ktoré som počas prestávok potom odnášal do koša. A došiel za mňa host, že čau, že počujem máš, že všetko super, ale nemáš niečo, vieš. A ja kúkam, že nerozumiem, že čo by si chcel, že no nejaké drogy. A hovorím, drogy, že nemám, že čo si, že vôbec. A ja hovorím, že jak ti to napadlo, ne? Však vidím, ne, toto, hovorím, že kamarát, ja som chorý, ja som tu na ibalgine a soplentu a chorý nie som. A že nemáš nejakého tuto odtiaľto z okolia, nejakého dodávateľa? Hovorím, nie, nepoznám nikoho. Takže toto bolo asi taká najdivnejšia otázka od hostia. Ty si mal nejakú? Také DJ-ské klíše, že proste z klubov to asi vzniklo to, že DJ je ten, ktorý má najbližšie k drogám a prostitútkám. Ja neviem, kde toto vzniklo. A pritom my nepijeme, ani neužívame drogy. Ale vieš, počuj, svadba a klub to je úplne niečo iné, len preto sa to ľuďom nejako mieša, že zabudajú. Mňa sa tiež pýtali, že či neviem, kde sa dá zohnať kontakt na nejaké dievčatá. A že... Dievčatá. A že... Prosím, a že viete čo? Nie som odtiaľto. Skúste na recepcii. Som si spravil z toho sa, oni normálne šli na recepciu. A recepčná zrútená, lebo ja to viem. Ale nemali telefóny, internety? Nebol signál? Neviem, kde si bol? Ale... Dobre, Eugen, toto, ideme ďalej, počúvaj ma. Poď. V akom, dobrá otázka podľa mňa, na záver, v akom predstihu treba bukovať svadobného DJ-a? Zmenila sa situácia spred 3-4 rokov? Áno, zmenila, lebo už DJing zmodernel. Každý DJ je špecifický, niekto je viac houseový, niekto je viac hip-hopový, niekto je viac tradičný. A naozaj je tu pre každú túto kategóriu klientela a čo je dobré, to sa dobre predáva rýchlo. A preto z môjho pohľadu, keď som sa viac vyprofiloval hudobne, že prezentujem sa aj tým. Predtým som bol univerzálny DJ, ktorý akože vie, čo má spraviť, ale teraz už dávam viac na známosť, že je to aj o modernejšej hudbe, nielen tých tradičných klasikách, oldieskách. A voľa, kedy mi stačilo 3 mesiace pred letnou sezónou byť s prázdnym kalendárom a ľudia sa ozývali, naplnil som to. A teraz, keď sa mi niekto ozve 3 mesiace pred sezónou, tak ja im poviem, že no najbližší rok a pol nemám voľnú sobotu. Takže aktuálne máš vybukovaný 25, 26 a bukuješ 27? A 27 boli už prvé porivy, ale tam už nemám čo s tým robiť, lebo to je hrozne ďaleko. Kto vie, čo bude s nami o rok? Takže keď chcete Eugena si buknúť aspoň 2 roky dopredu. Rok je ideálne, rok a pol. Keď mám špecifického DJ-a, ktorého naozaj chcem, počul som ho, oslovím ho aj 2 roky dopredu. My tiež veľmi sme radi, keď tí ľudia vedia, ako ho oslovia, vedia, čo čakajú a nám sa lepšie hrá, ako keď nás niekto náhodný osloví len na základe nejaké referencie, že tento chalan je super, ale keď je povedané, že tento chalan je super a hrá to a toto sa mi páči, tak netreba sa hanbiť, treba čím skôr bukovať, lebo potom prídu klienti, ktorí nás videli, bola to výborná žúrka, chceli by veľmi, ale nemáš tam kde napchať tú voľnú sobotu. Už máš plno. Ty to ako vidíš? No ja to vidím tak, že pokiaľ si chcete bukovať DJ-a, ale nie len DJ-a, myslím si, že to je rovnako aj u fotografa, kameramana, poprípade kapely, tak je to určite nevyhnutné minimálne ten rok dopredu si buknúť týchto dodávateľov. Samozrejme, treba začať tým priestorom a dátumom svadby a hneď podľa mňa potom by malo nasledovať DJ, kapela, fotograf, kameraman. To je proste tak. Aj tí kameramani fotografii, ja si myslím, že sú 2 roky dopredu vybukovaní, pretože sú to naozaj veľkí profesionáli. Takže dnešným dňom asi náš podcast končí. A my vám ďakujeme za pozornosť až sem do konca a určite nezdieľajte, nekomentujte, nelajkujte, proste nič, pretože my to robíme, lebo nás to baví. Keď budete mať nejaké skvelé alebo nie veľmi skvelé nápady na otázky, napíšte do komentu, radi ich pridáme do kolesa. V ďalšom vydaní si ich spoločne prejdeme náhodne, aby sme sa tu nepripravovali krvopotne na celý podcast. Takže ďakujeme krásne za pozornosť. Verím, že vás to bavilo. Ak nie, nevadí. My aj na budúce vás radi uvidíme. Aj na budúce vás unudíme. Radi. A my s Michalom sa lúčime. Majte Ahojte. sa. Čaute.